menších mikrochyb, ktoré Macúš bohužiaľ urobil. Manuel Tripano na trati. Možno to bude vyzerať, že Argentínčan nie je nejaké známe meno, ale ten už sa pravidelne objavuje aj vo svetovom pohári medzi seniormi. Takže nie je to žiadne béčko a ukazuje to aj na týchto veľmi odvážnych prejazdoch. Opäť išiel napriamo tú bránku, kde sa už otáčal na R-ku. Áno, na osmičke to síce tam musel dokorigovať, ale myslím si, že bolo to rýchle. V porovnaní s R-kou to určite bolo celé rýchlejšie. Tuto veľmi poctivo išiel tú 11, aby náhodou nemal problém na 12. To je to, čo sa stalo Davidovi Štafenovi, že to je v tej 11 nemal ideálny nájazd a to sa mu vyplatilo v tom negatívnom zmysle slova práve na 12. bráne, kde získal 50 trestných sekúnd. Toto bol rýchly prejazd, rýchlo chytená voda v 14. Tá energia, s ktorou do 14 prišiel, s tou istou energiou odchádzal. Tuto trošku sa zasekol tým, že to má na cez ruku, tento prejazd 15-16, tak je tam veľmi ťažké pre neho udržať rýchlosť a spraviť také plynulé esičko, ale toto je krásne, že vidíme mimo európskeho pretekára s takýmto veľmi presvedčivým zatiaľ výkonom a je veľmi dobre pre náš šport, že na mestrovstvách sveta nám tam figuruje aj meno mimo európskych krajín. No, Argentínčan Tripano ide vynikajúco, aj ten čas bude skvelý. Na úrovni kratochvíľa. For you to be a world champion? Everything. Everything. Now I become an athlete since I born. You know, I start paddling, I don't know, around 2 or 3. And it's always my dream. And coming from the other part of the world is impossible. For me, it's everything. I don't know what to say now. Thank you very much. Thanks.